Opätovne po 8 rokoch v Žubkove zorganizovali už 4. ročník pravidelného stretnutia rodákov tejto obce. Pozvali sme rodákov, ktorí sa tu narodili a bývali. Poslali sme okolo 270 pozvánok a návratie bolo okolo 120-130, ale predpokladám, že prišlo viacej aj bez toho, že by sa ohlásilo. Takže toto je akcia, ktorá jednoducho má za účel stretnutia sa našich bývalých spoluobčanov. Aj pán Valenta, bývalý rodák a jeden z najstarších účastníkov tohto stretnutia, ktorý žije v Sabinove už 65 rokov, sa rád vracia do svojej rodnej obce. Vždy, keď sa sem vráti za rodinou, nevie sa vynadívať, čo sa za tie roky v Žubkove vybudovalo. Že sa tu vystavil nový kostol, nové školy, hore riečky sa pobudovali, a hodne sa to zmenilo v Žubkove. No a pre týchto rodákov starosta na sobotu musel pripraviť aj adekvátny celodenný program. Vlastne stretli sme sa ráno na obecnom úrade, kde sme ich pohostili kávičkou, koláčikom. Samozrejme, ľudia medzi sebou podebatovali. Po tej štvrte na 10 sme sa presunuli do nášho kostola, kde bola svätá omša. A po svätej omše zase sme sa premiestnili do športového areálu, kde sa vlastne zaregistrovali rodáci, dostali nejaké upomienkové predmety, nejaké drobnosti. No a pred 12. sa začal oficiálny program pre nich. To vlastne sme pripravili z vlastnej réžie, teda vystupovali najmä teda naši seniori, stredná generácia a neposlednom rade žiaci základnej školy. Celým programom, okrem miestnej Ilky Danielovej, programom sprevádzal moderátor a ľudový zabávač Martin Kopor z Hriňovej. Princežená Ivetka iba mávala rukou v žiadnom prípade a zvrtla sa. Kráľ Jano cválal na ten svoj vrch, kde sa narodil a nemal ani hrad. No. Po obede, už aj pre širokú verejnosť, prišla až z Moravy ABBA Revival a po prestávke aj Bonnie M v podobe skupiny Popstars. No, kromě ABBY a Bonnie M, ktoré ste slyšeli dneska, tak hrajeme ešte Beatles, Robbieho Williamse a Bee Gees, kde u Bee Gees tam je hlavne jakoby trio těch původních členů. A hrajeme takhle jako různě dědinské oslavy, firemní večírky, a tak podobne, no, takovéhle akce, takovéhle typu. No. V podvečer prišli na scénu Kašubovci a parket sa aj napriek vysokým teplotám okamžite zaplnil. A aj keď zhruba po hodine prišla krátka letná búrka, skalných to neodradilo. Natália, navždy som len tvoj. Tak sa usmej a vždy pri mne stoj. No a večer sa celý program posunul do hodovej zábavy, kde do tanca, ale aj na počúvanie hrala viac menej miestna skupina OK Band. Je nás v kapele 5, traja starší páni, aby ten vekový priemer bol trocha kompenzovaný, tak máme dvoch mladých chalanov Peťa a Julia. No a hráme repertoár, no hráme staré pesničky, prevzaté Elán, Žbírka, ale hráme aj anglické veci a snažíme sa ľuďom vyhovoriť a zabaviť ich, aby si mohli zatancovať a aj popočúvať muziku. A zábava pokračovala až do polnoci. Pre deti boli pripravené rôzne atrakcie, hry, ale aj remeslá. Pre tých starších nechýbala tombola a stánky s občerstvením či tovarom. Kto mal záujem, mohol sa povoziť aj na Vierniku. No a obec pripravuje na najbližšie dni ešte pravidelný zájazd do Vojvodiny v Srbsku medzi Slovákov, žijúcich na Dolnej zemi. No a koncom roka Vianočné trhy so živým Betlehemom.